Vy už od začiatku stojíte pri tomto projekte Slovenka roka. Prečo ste sa rozhodli práve podporiť takúto anketu? Ja stojím od začiatku pri Slovenke roka z toho dôvodu, že sme sa spolu s pani Rehákovou rozhodli toto založiť. Skončila v tom čase anketa Žena roka. A ešte sme hovorili, že je to škoda, že nespoznáme úspešné ženy. Tak sme aj názov vymýšľali spoločne. A som veľmi rada, že sa stala z toho úspešná anketa a široká verejnosť má možnosť poznať príbehy žien, ktoré dokázali úspech pri svojej práci, napriek tomu, že majú na starosti domácnosť, výchovu detí, musia do toho dať viac sily a viac voľného času. A kde vidíte taký najväčší rozdiel počas tých 7 rokov, ako funguje táto anketa? Ono každý rok sú tie ženy rovnako úspešné, pretože sa vyberali také, ktoré majú úspechy a dokonca svetové úspechy. Máme vedkyne, ktoré pozná celý svet, športovkyne, umelkyne, lekárky, ktoré dosiahli veľké úspechy. Aj v biznise ženy. Takže nedá sa povedať, ktoré, ale každý rok má svoje úspešné príbehy, úspešné ženy. A pre vás je kto Slovenkou roka? Ťažko povedať, nevyberiem si. Všetky ženy, ktoré pracujú, starajú sa o rodinu, o deti a súčasne sa stále vzdelávajú, aby postupovali dopredu a to je to úžasné.